Takže teraz ideme EGA, vítám vás u 8. alebo 7. dielu. Dlho som nenatáčal svoj game, lebo som nemal úplný čas. V škole boli veľa úlohy, aj som chýbal. Teraz sa mi stalo niečo nie je dobré. Takže neviem, čo s tým narobíme. Takže po dlhom čase si zahráme svoj game. A ešte možno dneska vidieť ten špeciál za 10 odberateľov. Takže neviem, či to stihnem a na Skype mi niekto píše, že neodpíšem teraz hneď, lebo potrebujeme si... A tu sme aký level. No ešte som ti chcel som vám povedať, že som robil také buch, ale to bolo iba za málo hobíček, asi tak 5-6 tu na tomto svete som mal. Sa vyexpil na ten level 110, 17, 20, kde máme Harnema. Nič, tak, dobre, nič toľko nemá, nič. Za goldy, yes. Nice. Máme sáranku, dúfam, že ju dáme. Neviem, či bude počuť lepšie, či horšie, nebo skúšame pozemku proti, trošku sa vylepšíme. Ideme to trochu do vydrže. Ale do štěstí tomu to nejde. Tak, jdeme do pozemka. Jdeme proti Kostlivcovi a skoro bol. Podľa mňa ho v tomto dieli dáme. No, posledná obka. Tak. Nič, tak nám ho nepovolilo dať, máme sa spodku. Na jednu postave som sa na S15, na Minecrafta. Som už hral, tento epic mi krásne padol v dvojke, už som hral a teraz som dorobil poslednú hospodu, lebo ja som prvé myslel, že nebudem natáčať videjko a nakoniec som natáčal. Takže odklikneme si tu bojov, zachovali súboj, sa pripojíme do toho. Tak ideme do pozemka. Mohli by sme si dať na toho, králíka. Ono ešte nemám, nevadí. Aha, to sme si už dali. Dáme si arenku, dobre, to sme dali. Jednička som sa na S2 najdívám na zelovke. Tak, idem na seba. Jups, ja som epic omylom predal. Jup. Ale tak bol na šťastie od Jups, som vybehol. Dobre, Cechme blíka. Ideme. Aha, nejdeme. No, sme dáme si arenku, ideme do toho. Dobre, arenku sme dali. Mám dosť goldov, takže si môžeme polepšovať. Takto všelijako vybavujeme, či polepšujeme. A tu mohol sa fit. Skúšame si neograme na to, by som... No, neviem. Nevadí, sporu si dáme, robíme všetko. Tak, si dáme na S2, najdeme želovke, ďalšiu. Toto si spôjdeme tu Orlik, nice, ale skoro, že môžem dať ja môžem furt Skype vybehujem. Prepačte za Skype. Počkaj, že to navrátime, počkaj, toto môžem vyhodiť, to mi už na pár. Fú, lepší, no. Mohol by som zautočiť. No, nedám ho. Skoro. No, pokryme si súboj, prehrali sme, super. Trošku nám chýbalo, schvali súboj. Tak preskúšime seba. No. Jups. No, to sme prehrali, no, moment za to. Jak to nevolal? Pardon. Dáme si hospodu.
či arénku, tak, potom kúpiť dávali, pôjdem do hospody, tak, takže tak, dobre, ideme na S10, kde máme veľké ďalšiu. A ja som si proste tak vytvoril na svetoch, lebo celkovo mám dosť postav. No a ja som sa nudil, tak som si robil postavy, nejaké kanahovinky strana. Tak, potom si zoberiem toto. Takže tak. Potom pôjdem do cechu. Dobre, ja som bol. Ja som prihlásený. A koľko som dal? Jedného? No, toho už nedám. Hovorím. Nevadí. Si arenku. Mám sa hospodu. Potom možno dám ešte do popisku môj Skype, keby ste chceli pokecať. Tak. Mám povedal krásny epik, toto môžem zahodiť. Obratnosť po 14. Takže obratnosť mi môžem predať. No, kúpim, mám na ňu, mám. Dva sú už 2000, tak. Mám na to, mám. Ideme si to predám. Ježiže, škoda, nepadám mám do goldy. Neba. Ideme cech, to je handika. Teraz som level up. A dali sme ho, nice, a level up. Asi sa mi zdá, že to je prvý z tým dielu. No, už som to hovoril a že urobím tento špeciál. Špeciál na čo? Špeciál dám nejakú z inej hry, alebo neviem, proste neviem, možno. No, ideme si beriť tu smejaky. Aj to dáme. No a sme dávali prvé podzemko a som úplne, sa mi zdá, že bol to ten, a ja ho zničil ako prvého. Potom som išiel ja a všetkých som podával, to bolo prvé pozemko, lebo no, prvé pozemko som celé dal ja a to sám. Takže mal som šťastie. To je ten epil mi padal tiež, a tie botičky. Mám chcem ukázať, to mi padlo, no toto pozemko mi padlo. Tak dám si arenku. Tak a prehrali sme, nevadí, pozemko si. Aj toho som dal, som nebyl povedať. Takže skúšame si zautočiť na zranený strom, alebo nemocný strom. A na ňo nemám, nevadí, ideme si dať spodku. Myslím, že toto je viacej. Som sa na poslednú postavu S2, kde mi kamoš menil tú postavu, čo mi dal tú postavu, tak mi už menil, nevá. Nebudem radšej ani to meniť. Tak, vykonám cech, dobre, tu sme sa pripojili, vykonám hospoda. Ale čo sa dám arenku, ešte potom vám dačo poukazujem v pozemkách. A tieto rukavice mi padli v hospode. To je čeno. A padlo nám tu, padli nám asi, neviem, 3 alebo 4 pozemka, neviem. A to je asi všetko. Skúšame, prečo to na toho môžem zatočiť úplne do všetkých najslabších. Ale tá vyzerá to na skôr. Toto je pekne nechávam, že do veže. Tak. Toto by bolo pre tento diel asi všetko. Neviem, koľko načíme, hneď sa pozrieme. To je tak, vidím sa. 9 minút. Končíme to v 10 minútach, takže
A to je asi všetko, takže vidíme sa v ďalšom... Ja, to čo som spravil. Nevadí. Že vidíme sa v ďalšom dielu, takže čus.